Viktor, už veľké ihrisko, poď. Poď, už veľké. Paťo, Paťo! Paťko, hráš pravú zálohu. Paťo, si poď vyššie, Paťo, poď vyššie. Paťo, Paťko, chápeš, Viktor je za tebou. Ty si záložník, hraj vyššie. Hraj vyššie, Paťo. A už si to nabejaj, poď to, jo. Rýchly! A beží. Danko, chceš loptu? Danko, chceš loptu, to musíš okamžite na okamžite. Paťko, daj to a daj mu to do priestoru, Paťko, iba. Čo teraz mal poľa vás Paťko spraviť? Dočiari, do priestoru loptu, však on si na to nabehne. Počiť čakal, kým sa on rozbehne. Vyvidíme toho spoluhráča do behu, keď on je na nízku loptu, sa sám rozbehne. Sme ho tým, že mu dám loptu do priestoru. Viktor, Teušo, poď sa, tu je hráč, halo, halo, tu je hráč, sa tvojí chrbtom, Teo. Nevadí. Čo bola teraz? Hej, kde sa situáciu? Viki bol zahračen, vôbec Marko! Daro! Obrana ostáva, ostatní dole, poď. Marko!
Paťo, keď Teo ide takto hore, tvoja úloha je ho zastúpiť, hej? Dobre? Buď ti prihrá, keď ti neprihrá, ide dopredu, musíš ísť za ňu dozadu. Nie, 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 dobre. Teo, nezabúdaj, si posledný hráč, hej? Za tebou nikto. Díky. Teraz mal tam Marko peknú loptu, tak to išiel. Ty si bol za tým hráčom tak skovaný, že ty nemohla to hrať, hej? Skôr sa tam uvoľní, smerom buď dozadu, alebo do tej uličky, nech ti prihrá. Ideálne, keď sú také situácie pred bránkou, ísť do uličky a pekne si prihráš. Pekná. Áno. Áno. Skvelá. Dobre, ísť do uličky a prihrať si. Vypýtať si, rozbeň. Daj mu šancu, aby ti prihral. Skvelá. Ako tiež. Ukladaj si ho na mňa. Hej, Paťo tu rozmýšľal čo s loptou. Paťko, vyhrať. Že mu to posúť do toho priestoru, keď pohľa v polsa, nevadí, posúť ho tu do priestoru, a to si ho nevadí, dobre? A prihrávka nevzika, že prihrávka ište. A hraj! Nakon! Ako bránime? Bočný postoj, Braňo. Nevyletíme, dobre? Bočný postoj, Braňo. Vyššie, Jožo, Jožo, vyššie. Perdus. Oliver, nemáš nikoho, pozor. Devina za chrbtom. Devina. Poď ešte raz, Matej, poď, poď. Ale voľný hráč. Hugo, ešte Hugo. Alex, kam si sa rozbehol? Nie chrbtom, Alex, nie chrbtom. Dobre, spoluhráčov. Lavačkou to preber! Dobre, môžeme stávať teraz obranú dvojicu, kľudne, Vicky a Marko. Pravá strana, Marko, ľavá strana obrany. Hej, dobre? Ja to ide na pravú zálohu. Nevadí, nevadí, nevadí.
Asi spáte. Uha. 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 A prišla. Tak nechala mi pekne. Poďte dole okrem, okrem Oliver ostaň, ale zostaň na ľavo. Alex zostaň na ľavo, Oliver v strede, ostatní dole. Poď. Krásna akcia, chlapci, krásna. Páťo si hrot, dobre? Lukáš, teraz som to povedal. Budeme rejať si druhý počas odmenu, dobre? Dobre? Ja som vyrovnali sú penali trošku. Máme dávať 50 dolar, ktoré máme vyslávne trajať ani pre nich. OK? Ešte im dajte dva trošku do konca polčasu. Jasné, piatý to vyrovnali. Bočný, Marko, bočný, bočný. Áno, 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 áno. Ešte Jožo, poď. Nie. Nie. Áno. Poď vyššie z loptou, poď vyššie z loptou. Ešte ten kola, mám tri silu. Ešte ten kola. Pred, Oliver, pýta si to veľmi ďaleko, Oliver, bližšie poď. Nechaj mi. Ja som od tri silu. Nie, to nie, ešte mám. Ešte z také ďalky stále. Poďme ešte bližšie, hej? Paťko, voj za bližšie, Paťo. Bol si aj bližšie ísť ešte. Danko, už nabehaj. Dobrá lopta, Paťo, skvelá. Výborná lopta, Paťo. Danko, kľudne si ju ešte spracuj, dobre? Oliver, ešte si ju posuň kľudne, priprav si ju na strel, daj si väčší rozbeh na tú strelbu. To má byť tiež strelý vinkel. Zakričali, chalani, super, dobrá robota. Alex, prečo bol ročený? Áno, áno. Ľava noha, Alex, máme ľavú nohu.
Tam sa môžeme obrancu ešte, ale v potuku bolo dvakrát, ale jeden dvakrát, Paťo, Viki podľa tu do týka. Dobre, páni, poďte sa. Lepšie tú loptu, hej? Palce pri sebe. Šmíka sa, ale palce k sebe, keď dáš, tak chodí neštíkne. Ivo, vyššie! Viki, nechod gráčovi, Viktor. Ale to, až teraz si hral výborne tam v strede. Paťo si mal nádherné príhrávky do miesto, to bolo úžasné príhrávky. Ale je to 15. Dámko, tá príhrávka viacej spätná niekde, dobre? Nie na prvého hráča, superovo. Ja viem, že teraz to vyšlo, ale to veľké nevykáza. Dobre? Nemusíš vykázať center na dnešku Miara, hej? Tečované to je. Tečované bolo. Máme out. Teo, máme out. Oni tečovali lopu. Peter, stredie raz. A nechaj na tanovi. Andrej, dozadu ho berem. Viktor, ja. On si pracoval nosu. Viktor, si to pracoval. Môžeš si dať gol. Tam, vypre. Gol! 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 Gol!
Založíci, chalani, založíci, budete vždycky jeden stred, jeden na kraj, hej? Čočica, dobre? Takto budete, takto budete, jas tak, alebo tak, alebo tak. Ale poď stredame! Poď všetci dole, poď! Všetci dole! Braňo! Stredame, poď stredaj, stredaj, Braňo, Braňo, poď dole! Máte roh, poď! Braňi! Prosím ťa, tie lopty tam všetky povyberaj, dobre? Poď hore, Ivo! Poď dole, Braňo, dole! Braňo, dole poď! Idem ich uvidí. Choď pozbierať tie lopty. Hej, no. Tam už zás, bol to nás 4. Ešte, poď teraz! Dobre, nevadí Danko, nevadí Danko, dobre. Kto tu je ešte išiel, ešte dole tam? Dobre, tam sú dva. Jože, poď bližšie! Dobrá! Nech ti môžem prírať! Prírovka, stare! Tak, jeden, dva, prírovka! Natáň! Ešte! Dobre, dobre, odtaj, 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 Branko, ku lopte. Branko, ku bráne teda daj túto loptu. Lopty. Tie lopty dajte za bránke, ich dajte tie lopty, hej. Aj tu tak tie dve, tri, čo sú, poď. Branky, za bránku. Vedľa tyčky. Podánko, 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 poď. Veselú, veselú. Sámko, Sámko hraje stále, dobre, kľudne Sámko vydaj. Aby sa to nenudil. Počkaj, ja. A gáte ešte ho. Thank you.
Daj tam tú lavu, no, pekná tú pravačku, kurka, kýdáš.
Branko, poď nižšie. Hraj z obrancu, hraj obrancu, hraj obrancu. Áno, vy, áno, Teo, skrát, pokračuj, Teo! Dáno, ty si stále nedal prvno? Dobrá robota, ja Teo, skvelá. Ale Dánko nedal, ale Marko dal. Ja nula. Sámko, poď na rozklúdne, poď tam, Sámko, poď tam, neboj sa, poď tam. Kde si to ten Viki postavil pre Boha? Pozor! Poď teraz na čáru. Pozor! Počka! Poď, ja som si to bol na asfalt. Upsa. Poď, jo, no! Zapore, zapore! To už rozťahujme to, na teraz sa Sámkovi rozťahneme si to, hej? Poď, jo, tu ešte máte, budeme strieľať potom, hej? Poriadný teda, nohy na zemi, palce k sebe. Áno. A stredový ráž, kto tam je? Viki, Peťo, s čom na kraji, jeden bude v strede. Pozor, Paťo! Ešte, ešte. Enco, Viki! Nebuď čo na kraji, jeden z vás musí byť v strede, dobre? Jeden z vás musí byť v strede. Striedačkáni, pripravte sa, dobrý, poďte sem. Počujete ma? Poďte sem, nech si pojeme ešte vedne. Jak to bolo, to tam hodane teraz? Dánko, ale hodane. Aby ste boli. Predame, poď, predame! Aby ste jeden z vás postredili. Zapni tú loptu lepšie. Veselú, veselú. Thank you.
Dovol si kúčku, pekná kúčka. Pekne, Marko, dobrá robota. Poďme, dobrý chlapi, pripravme sa, poďme, poďme, minúta, poďme. Zadne pozície, dobre trošku, poďte sem. Zakriju, zakriju, to je ono! To je ono, poď! Výborná robota! Uha! Dobrá robota, Marko! Poď striedaj, striedaj, poď striedaj! Nastrela, Oli, pekná! Marko, dobre si sa zakrila! Dobrý si! Ale keď rozhrala super, tak poďte 5 metrov od lopty aspoň, dobre? Viktor, daj, daj! Daj! Prečo medzi štyroch hráš? Tam hraj, to je ono. Hej, Enco, pýtaj lopty, Enco. Ešte, Enco, ešte na druhé. Ale tak krásne. Poďte, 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 poďte
prihrávka. Thank you.
Danko, znovu si pýtaj, Danko. Ešte! Poď! Ešte!
Bez rúk, Enzo, bez rúk!
si ruky podať.